Ako bolo to lietadlo, čo sa mu stále experimentálne, čo sa mu stále vždy lámali krídla. A slovenský mechanik bol na tom letisku, hovorí, to musíte urobiť také perforácie. Keď si nejaké krídlo, také dierky musíte urobiť a potom to bude držať. Nie, tak ale to ešte oslabíme, nie. Vyskúšajú a držia. Jak je to možné? Viete, čo u nás už roky vyrábajú taký toaletný papier a tam, kde sú dierky, nikdy sa to tam neotrží.